Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri druhom dieli úpravy výrazov s faktoriálmi. Ten prvý máš hore v karte, ako vidíte aj tu mám opäť výrazy, ktoré obsahujú premennú, takže dôležitou vecou bude zapísať podmienku. Pričom viem, že ja som schopný faktoriál hľadať vždy len z čísel, ktoré sú prirodzené, alebo z čísla 0, pretože vieš, že 0 faktoriál je 1. Zároveň viem, že aj v menovateli takéhoto zlomku kľudne môže byť 0, pokiaľ je tam k tomu priradený faktoriál. Takže ja pri každom začnem samozrejme podmienkou. Z tohoto viem, že to n by malo byť väčšie alebo rovné ako 0. Z tohoto n väčšie alebo rovné ako minus 1. Spoločné je to, že n musí byť väčšie alebo rovné ako 0, ale to by nestačilo, pretože to by bolo predsa pre každé reálne číslo. Ale ja som spomínal, že tam musí mať buď len čísla prirodzené alebo nulu, čiže teraz musím napísať, že n patrí z. Určite by ťa zaujímalo aj to, že prečo nemôžem napísať n patrí n, pretože vtedy by som mal vynechanú nulu, lebo nula nie je prirodzené číslo. Preto musím napísať n patrí z. No a ideme to upravovať. Tu sa vidím, že mám zlomky, takže ja by som to potreboval nájsť nejaký najmenší spoločný násobok. Toto n plus 1 faktoriál si viem predsa prepísať, že to je n plus 1 krát n faktoriál a to už by som v tom mohol vidieť, že spoločný násobok bude práve ten výraz n plus 1 krát n faktoriál. Čiže toto celé, keď vydelím týmto, zostane mi práve to n plus 1 krát n plus 1 bude n plus 1 plus toto celé, keď vydelím týmto, zostáva mi n plus toto celé, keď vydelím týmto, zostáva mi jednotka a krát n je n. Čiže v čítateli máme 2n plus 1 a v menovateli máme n plus 1 krát n faktoriál, čo viem v podstate, že som schopný zapísať takto ako n plus 1 faktoriál. Nič iné s tým nemusím robiť, krátiť sa tam už nedá nič. Takže to je všetko. Bčko. Tu zase uvedomím si, z tohoto by n malo byť väčšie alebo rovné ako 3, z tohoto väčšie alebo rovné ako 4, spoločné jasné, že je väčšie alebo rovné ako 4 a zapíšem, že n patrí, teraz môžem dať kľudne n patrí n, pretože mal by som tam prirodzené číslo 4, 5, 6, 7 a tak ďalej. Tak, v tomto si musím uvedomiť, že ktorý z týchto menovateľov je vlastne väčší. Tak tu mám n-3, tu mám n-4. Logicky, aj keby si dosadil napríklad číslo 5, 5 minus 3 to je 2, 5 minus 4 je 1, takže logicky väčší je tento. Takže ten si musíme rozpísať a postupne ho zmenšovať. Čiže mal by som tu n minus 3 krát n minus 4 faktoriál minus 1 lomeno n minus 4 faktoriál rovná sa. Tu som to rozpísal priamo pod to. Tu, keďže to s tým mínuskom to bylo väčšinou zložitejšie, tak som to spravil sem. Rovná sa. Tak, spoločný násobok jasné, že bude n-3 krát n-4 faktoriál. Toto celé, keď vydelím týmto, vyjdem 1 krát n je n, minus 1 krát. Toto celé, keď vydelím týmto, zostane mi n-3 krát, teda tá jednotka, čiže n-3. Rovná sa. Čitateľ si roznásobím, to je n, minus 1 krát n je minus n, minus 1 krát minus 3 je plus 3. Deleno n-3 krát n-4, tu dáme faktoriálik. Tak, n-n to je nič, v čítateli zostáva 3 a v menovateli zase si viem pomôcť, keď viem, že n-3 krát n-4 faktoriál je v podstate toto, tak môžem napísať iba n-3 s faktoriálom a to necháme tak ďalej, to neupravujem. Máme? A v tomto poslednom zase podmienočka z tohoto n väčšie alebo rovné 0, z tohoto n väčšie alebo rovné minus 1, takže n väčšie alebo rovné ako 0. To je pre mňa kľúčová podmienka a n patrí zase do oboru z. Tá podmienka je rovnaká, ako sme mali tu. To, že tam nemôžem dať n patrí n, už som vysvetľoval. Tak, no, táto trojka, ktorá je v tom čítateli, tu opíšem a uvedomím si. Aby som si pokrátil túto nejak faktoriálik, tak čo je väčšie? N alebo n plus 1 faktoriál? Jasné, že n plus 1, čiže n necháme a ten menovateľ rozpíšem, čiže n plus 1 krát n faktoriál mínus a druhý zlomok ten necháme takto, opisujem, čiže takto rovná sa. N faktoriál z n faktoriál môže zmiznúť.
No a ja tu vidím, že tu mám vlastne sčítanie, respektíve odčítanie zlomkov s rovnakým menovateľom. Nie, tu by som mal takto 3 lomeno n plus 1 minus 4n lomeno n plus 1. Čiže v menovateli n plus 1 zostáva a čítateľe len odčítam, čiže 3 minus 4n a to je môj finálny výsledok. Verím, že nikomu nenapadne tieto n-ka tuto pokrátiť, lebo však tam máme medzi tým rozdiel. Takže tak. Toľko ďalšie 3 príkladíky na úpravu výrazov s faktoriálmi. Vidíte sami, o čom to je. Buď si rozpisujem ten faktoriál, ktorý je väčší, aby sa mi zmenšoval. Čiže pokiaľ tam máš napríklad takto, že plus 1 a tak ďalej, respektíve v tomto C, že n a n plus 1 faktoriál, väčší je ten, kde máš to kladné číslo väčšie. Tu je ako keby plus jednotka, tu je plus 0, väčšia je plus jednotka, čiže to musím rozpísať. A pokiaľ tam máš takto dve záporné čísla, tak ti ich v podstate stačí porovnať. Minus 3 je väčšia ako minus 4, čiže toto je určite väčšie a to som potreboval rozpísať, ako som to spravil v tomto kroku. A ešte z tohoto si to viem predsa rozpísať naspäť. Keď viem, že n-3 krát n-4 faktoriál som rozpisoval, tak viem, že to je v podstate n-3 faktoriál. Tu už s tým nespravím nič. Takže tak, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, dúfam, že som ťa zase niečo nové naučil a neodradil ťa od štúdia matematiky. Kľudne študuj ďalej a keď chceš mať prístup stále k novým a novým videám, nezabudni dať odber, aby ti prišlo aj upozornenie. Ahoj!